Pražský apoštolský exarchát grécko-katolíckej cirkvi v Českej republike navštívil kardinál Leonardo Sandri. Prefekt kongregácie pre východné cirkvi z Ríma počas trojdňovej návštevy povzbudil kňazov apoštolského exarchátu a absolvoval aj krátku prehliadku Prahy. Ako prejav vďaky za ich nezištnú a obetavú službu pre grécko-katolícku cirkev odovzdal prešovský arcibiskup metropolita Ján Babiak pamätnú medailu jubilejného roka takmer 70-ke laických veriacich. Dňoch 5. až 7. apríla na pozvanie pražského apoštolského exarchu Ladislava Hučka navštívil apoštolský exarchát grécko-katolíckej cirkvi v Českej republike jeho eminencia kardinál Leonardo Sandri, prefekt kongregácie pre východné cirkvi. Jednalo sa o historicky prvú pastoračnú návštevu prefekta tejto kongregácie v Čechách. Začala sa v piatok 5. apríla stretnutím s predstaviteľmi apoštolského exarchátu a apoštolskej nunciatúry. V sobotu 6. dubna bylo setkání v sále kardinála Berana na pražském arcibiskupství, kde bylo setkání s kněžími, kde měl pan kardinál Leonardo Sandri pozdrav pro kněze. Poté bylo představení a pojednání o apoštolském exarchátu a pan kardinál měl větší představu a více informací o situaci naší řecko-katolické církve a poté probíhala otevřená diskuze, která probíhala ve vřelé atmosféře a pan kardinál byl velice otevřený a velice pěkně srozumitelně zodpověděl všechny dotazy našich duchovních. Pro náš exarchát je to veliké pozbuzení, že ležíme apoštolskému stolci a kongregaci opravdu i naše řecko-katolická církev v českých zemích na srdci a že nás takhle pozbuzují a podporují. Certamente oggi è una realtà difficile da affrontare, la nuova evangelizzazione, tutta la Chiesa cattolica, latina e anche orientale ha questa sfida, come portare oggi il Vangelo a questa società secolarizzata o a società nelle quali molte persone hanno perso la fede, ma nonostante quello stanno alla ricerca della verità, della felicità, della libertà, della gioia di vivere e di essere umani. Io credo che qui nella Repubblica Ceca avete tanto, tanto tesoro di storia e di grazia, avete tanti santi. Non potete dire che non è un paese che non abbia ricevuto la luce del Vangelo, di una maniera o dell'altra. E quindi oggi, per le domande che l'uomo di oggi si fa sulla vita, sulla morte, sull'esistenza, sull'aldilà, è necessaria una luce. Noi cattolici vogliamo offrire a tutti la luce del Vangelo, la luce della tradizione di tanti santi, come ci sono stati anche qui nella Repubblica Ceca, santi che sono stati esempi di vita, di dedizione agli altri, di servizio ai poveri, di servizio ai malati e che hanno una presenza esigua forse oggi, ma che continua in questa Chiesa cattolica, greco-cattolica e anche latina qui nella Repubblica Ceca. Exarchát je organizačný a cirkevnoprávny útvar pre katolíkov byzantského obradu, ktorí žijú na území, kde ešte nie sú administratívne organizované farnosti. Na jeho čele stojí biskup, ktorý má všetky práva eparchiálneho biskupa. Exarchát je spravidla prvým krokom k zriadeniu novej eparchie a spadá priamo pod kongregáciu pre východné cirkvi. Pražský apoštolský exarchát v Českej republike ustanovil pápež svätý Ján Pavol II. V roku 1996. Pri svojom zriadení mal exarchát 9 farností, dnes ich má 21 v 7 dekanátoch, ktorých pôsobí okolo 30 kňazov. Od roku 2003 stojí na jeho čele apoštolský exarcha Ladislav Hučko. Toto návšteva je očekávaná velmi. To posilnění ve víře. Vždycky je to
obecne posilení ve víře. Pak, že se řeší některé konkrétní otázky, to už je plod toho, že jak se to řeší, jak dostaneme, jak jsme schopni to přijmout a to strávit nebo proměnit na plody pro naše věřící, pro naše kněze. Tak já myslím, že doteď, co jsme slyšeli, jsou velmi pouzbuzující slova, velmi takové světlo do mnoha, takovou vyrovnanost nám dávají. To velmi, velmi vidím, že to bude velká milost pro nás. Súčasťou programu pastoračnej návštevy kardinála bola aj prehliadka mesta Praha. Spolu s delegáciou navštívili katedrálu svätého Víta, ktorá je najväčším a najznámejším pražským chrámom. Okrem bohoslúžieb sa na tomto mieste konali aj korunovácie českých kráľov a kráľovien a je tiež miestom uloženia pozostatkov tunajších svätých patrónov, panovníkov, šľachticov či arcibiskupov. Ďalšou zastávkou bola bazilika svätého Juraja na Pražskom hrade, ktorá patrí k najstarším českým chrámom a ktorá sa stala pohrebiskom rodu Premyslovcov. I kostol všetkých svätých postavený na mieste staršej palácovej kaplnky, ktorý sa nachádza taktiež na Pražskom hrade a jeho gotické presbytérium je výraznou časťou hradnej panorámy. Rok 2018 bol pre Prešovskú archieparchiu i celú grécko-katolícku cirkev na Slovensku jubilejným rokom, v ktorom sme si pripomínali viacero významných výročí. Predovšetkým však 200. výročie zriadenia Prešovskej eparchie, 10. výročie povýšenia grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku na metropolitnú cirkev Sui Juris, či 50. výročie znovu obnovenia grécko-katolíckej cirkvi v bývalom Československu v roku 1968. Po jeho doznení ocenil prešovský arcibiskup metropolita Ján Babiak 69 laických veriacich, predovšetkým z prešovskej archieparchie. Oceňovanie bolo súčasťou archierejskej svätej liturgie v Ľutinskej bazilike. Často sa hovorí, že cirkev nevie byť vďačná, ale to nie je pravda. Nechme východná cirkev pri každej svätej liturgii sa modlí počas veľkého vchodu za dobrodincov a zakladateľov tohto svätého chrámu. Ale nemyslí sa tu len na chrám, ten postavený stehal z kameňa, o ktorom sa slaví svätá liturgia, ale tu sa myslí celkové na ten chrám cirkvi, teda na všetky budovy a na všetky, dá sa povedať, aktivity, ktoré tá cirkev robí. A keď ich ktosi podporuje, tak vlastne cirkev sa za neho modlí práve pri tejto svätej liturgii, pri každej svätej liturgii počas veľkého vchodu. V cirkvi je veľa veriacich, ktorí nezištne a mnohokrát aj veľmi nenápadne, dlhoročne obetavo a horlivo slúžia Bohu, grécko-katolíckej cirkvi i svojim blížnym a vydávajú živé svedectvo kresťanskej viery. Medzi ocenenými laikmi boli dlhoroční kantori, kurátori a cirkovníci z viacerých farností Prešovskej archieparchie, veriaci, ktorí reprezentujú grécko-katolícku cirkev v speve ľudových a duchovných piesní, gospelovej hudbe, zborovom speve či výtvarnom umení.
taktiež veriaci pracujúci v oblasti evangelizácie mládeže, rodín a Rómov, či veriaci, ktorí pomáhajú rôznymi formami pri organizácii duchovných podujatí eparchie. Prijala som toto ocenenie s veľkou pokorou a zároveň s takým zadozučinením za to, že slúžim a robím prácu, ktorá je pre mňa aj zároveň takým koníčkom. Túto prácu robím veľmi rada a s tým, že pomáham a slúžim v tejto cirkvi, tak zároveň aj vidím, aké sú rôzne teda služby v rámci celej našej prešovskej archieparchie. A preto som bola nesmierne rada a potešená tým, že vlastne to ocenenie mohlo prijať aj ďalších viac ako 60 ľudí a 60 veriacich našej prešovskej archieparchie, ktorí veľmi nezištne slúžia dlhé, dlhé roky a sú verní našej grécko-katolíckej cirkvi. Slávnosť oceňovania bola pre archieparchiu príležitosťou poďakovať sa im za ich nezištnú obetavú službu pre grécko-katolícku cirkev. Títo ľudia robia čosi, čo nie je také bežné a samozrejme robia čosi naviac, robia čosi pre tú cirkev z veľkej lásky. Isté mnoho takýchto ľudí je na našich farnostiach, ale toto boli takí akoby zástupcovia tých ostatných, tých všetkých, lebo nedalo sa oceňovať každého jedného, čo v tej farnosti čo si robí, ale z každého dekanátu boli vybratí niekoľkí, takí výnimoční, dlhoroční. No a videl som, že im to veľmi dobre padlo, veľmi sa tešili, boli tam dvaja mužovia cez 90 rokov mali, teda tým som zvlášť blahoželal a stále sú ešte teda ako aktívni v chráme, čiže vidno, že vlastne celý život žili s tým chrámom v tej službe a teda v tej radosti, lebo slúžiť Bohu je teda najväčšia radosť.